Cracra belasa je nádherný modrý vtáčik. Hovoríme jej aj, že je to klenot našej nížinnej krajiny alebo poľnohospodárskej krajiny. Na Slovensku sme o Cracru belasu prišli na celých 10 rokov. V roku 2010 u nás hniezdil posledný pár. Bolo to na západnom Slovensku. Dôvodom tohto vymiznutia bol najmä zánik pasienkov, intenzifikácia poľnohospodárstva a úbytok vhodných biotopov, ako aj vhodných hniezdnych dutín. No dlho sme dúfali, že Cracra belasa sa raz na Slovensko vráti a podporovali sme jej návrat vyvesovaním hniezdnych búdok na vhodné lokality. Vytipovali sme si také miesta, kde ak by sa teda mala vrátiť, tak sme predpokladali, že to bude práve tu, v chránenom vtáčom území Medzibodrožie, a za tie roky tu bolo vyvesených desiatky búdok, ktoré boli pre ňu pripravené. Cracra belasa je stepný druh vtáka, to znamená, že vyžaduje nízky trávny porast, solitérne stromy a biotopy, ktoré pripomínajú step. V našich podmienkach sú to napríklad pasienky, kde sa pasie hovädzí dobytok. Tieto prostredia sú bohaté na hmyz, ktorý tvorí jej potravu, a druhou podmienkou jej návratu je dostatok hniezdnych dutín. Tie vieme nahrádzať aj vhodnými hniezdnymi budkami. Od roku 2020, kedy sa Cracra na naše územie vrátila ako hniezdič, jej populácia aj vďaka umiestňovaniu búdok narastá. Z pôvodných 6 párov sme v roku 2025 zaznamenali 38 párov, čo je úžasný nárast. A tento rok aktuálne máme za sebou už monitoring hniezdnej populácie, ktorý predbežne vyzerá, že opäť toto číslo prekonáme. Cracra belasa je prirodzená súčasť našej prírody. Je to súčasť nášho prírodného, ale aj kultúrneho dedičstva. Viažú sa s ňou dokonca nejaké príslovia alebo porekadlá. Je to skrátka niečo, na čo by sme mali byť hrdí, že to máme, a mali by sme sa starať o to, aby sme o ňu neprišli.